Toto je naša trieda. Tam máme baby, tie sa bavia so sebou. To vyhlásil kámo o 9 ráno, co spraví. Tu máme týchto metlakov, tí sa bavia so sebou. Ja sa bavím s kamerou. Teda s mobilom. A toto je hodina angličtiny. 10:50 Triedy sú plné. Kámo, to ešte nevideli ani billboardy je vylepí. Napätie stúpa. Kto bude vyvolaný dneska? Boli na zadnej, tak sa mal pódium, a na tejto zadnej tribúne boli voľné 50 lístkov bolo voľné. A stali 80 €. Ani učiteľka nechýba. Lebo tá hala Učiteľka tu tiež je. hala na Slovane, vieš. A tá hala má celkovú kapacitu nejakých 15 000. Produktívne tu trávime 45 minút využiteľného, perfektne využiteľného času. A vonku sneží. Áno. Zajtra bude divadelné predstavenie To je dobrý. názvom Zajtra to už bude dobre. Spracoval Juraj Hanuš, bývalý náš študent. To podľa divadelnej hry Plantáž. Účinkujú tam aj študenti našej školy. Predstavenie bude v malej sále Domu kultúry v Pezinku na 2 o 9 hodine. Poď. 4B, 4C, 8A a 3C. Originálne No tak to sú pekné. 7A, 6A, 7B, To je tiež fyzika. To je tiež fyzika. Práve došla pani profesorka. Pani profesorka je prekvapená z toho, koľko ľudí tu vidí. No, Počkajte. dokumentujem to. Nepočuli sme. Do počutia. Ale to nevadí. Už nám chýba iba 27 žiakov. Vlastne nie. Polovica z 27. No, Poďme na čo hovoríme. spolužiaci nechápu. Že mi odchádzame 9:30? 8:35. Čiže prvú hodinu iba sú. Prvá geografia? Čo to viem? Idem na prvú dneska. Či zajtra dokonca. Tu sa odchádzam učiť. To je po druhé. To je prestávka tá veľká potom. Ste šťastná? To sa stáva. V živote sú krásne chvíle, potom sú tie chvíle, ktoré nie sú krásne. A tak. Vy čo tam furt robíte? Robíš dokument alebo čo? No jasné. Prepadníka. No dobre, takže poďme sa povedať, že ktoré témy sú máte tu jesku? Nuda. Teraz to bolo lepšie. Ale pamätám si, kto vybrali.